Kinter mi na smrteľnej posteli odkázal nejaký kaštiel. Čo od nás chceš? Asi chcem vyjasniť zo pár vecí. Mám také zlé tušenie, že na nás niečo chystá. S kým by si radšej ostal po rozvode? Vedela si, že Michal sa chce odsťahovať. Čo vidíš? Dom. Možno náš budúci. Ak tu máme zostať len my s Hildou, nebude nám tento dom priveľký? Možno by sme ho mali predať. Dobre, som počul. Ty chceš predať tento dom? Rodinný seriál Chlapi neplačú. Dnes o 17.50 na Markíze.